Ahojte, ja som Katka a dnes tu mám so sebou tohto kompaktného krásavca. Je to model Xiaomi 14, ktorý Xiaomi predstavilo len pred niekoľkými dňami na globálnom trhu a ja som mala to šťastie nielen sa zúčastniť jeho predstavenia, no aj ho otestovať. A ako sa mi nová vlajková loď z dielne čínskeho giganta páči? To si teraz prezradíme v tejto recenzii. Xiaomi 14 v prvom rade zaujme kompaktným dizajnom, ktorý skvele sadne do ruky. Jeho asociácia s chipsetom Snapdragon 8 tretej generácie či fotoaparátmi Leica je však silná, preto sa naň pozrieme detailne vo všetkých oblastiach. Začnem ale práve konštrukciou, ktorú Xiaomi tento rok mierne pozmenilo. Rámček telefónu je na hornej strane nenarušený, mikrofón či earblaster sa teda presunuli na iné miesta. Xiaomi tu argumentuje tým, že rámček bez narušení pôsobí viac prémiovo a ja to môžem len potvrdiť. Tu Xiaomi 14 prichádza s výrazným vylepšením v porovnaní s minuloročným Xiaomi 13, ktorý bežne využívam. Zadná strana telefónu je opäť sklenená a na Slovensko telefón prichádza v troch farbách, čiernej, ktorá je tento rok matná, bielej a zelenej. Práve zelenú som si zvolila pre túto recenziu, pretože pôsobí netradične a Xiaomi sa ňou odlišuje od konkurenčných výrobcov. Display chráni Corning Gorilla Glass Victus, teda pokročila ochrana displeja voči rozbitiu či škravancom. Okrem toho tu však nájdeme aj krytie na úrovni IP68, čo je pri vlajkovej lodi už bežné. Ramček je hliníkový a telefón celkovo pôsobí robustne a to aj napriek kompaktným rozmerom. Xiaomi 14 skvele padne do ruky a to aj do takej menšej ako mám ja. Display má len 6,36 palcov. Xiaomi si teda pri základnom telefóne drží štandard menšieho modelu rovnako ako aj pri dvoch predchádzajúcich generáciách. Mám taký dojem, že menšie telefóny na trhu majú stále svoje miesto, aj keď väčšina výrobcov od nich postupne ustupuje. Samozrejmosťou je aj podpora Dolby Vision a telefón prichádza s LTPO AMOLED panelom. Tu je vidno vylepšenie v porovnaní s minuloročnou generáciou vlajkových lodí od Xiaomi, kedy výrobca nasadil LTPO display len do proverzie. Obnovovacia frekvencia displeja sa teda v Xiaomi 14 môže dynamicky meniť medzi 1 Hz až 120 Hz. Prejdeme ale na balenie telefónu, kde si Xiaomi taktiež udržuje svoj štandard. Nájdete v ňom ako obal na telefón, tak aj nabíjací adaptér a kábel nabíjania. Obal na telefón je tu však už čierny, nie transparentný, ako to bolo pri minulých generáciách smartfónov. Xiaomi takýto obal nasadilo už aj v sérii smartfónov Redmi Note 13 a tiež v novinkách od Poco, teda sérii Poco X6 a Poco M6 Pro. Tento obal má výhody a nevýhody. Čierna farba sa vám tak jednoducho nezašpiní a nezožltne, ako to majú vo zvyku transparentné kryty. Sklamaním však pre mňa je, že pod takýmto krytom vidím len modul fotoaparátu, nie teda farbu telefónu. Aj keď som si teda na test vybrala krásnu zelenú, viem by som si ju neužila. Čo sa týka operačného systému, Xiaomi 14 tu oficiálne prichádza s predinštalovaným systémom HyperOS, ktorý je novinkou. Xiaomi HyperOS nahradil dlhoročnú nadstavbu MIUI a výrobca si vyhradil veľkú časť prezentácie predstavovania nových smartfónov na to, aby predstavil aj tento systém. Xiaomi HyperOS prichádza s redesignom používateľského prostredia a neskôr ponúkne aj viaceré AI funkcie. Aktuálna verzia systému je postavená na najnovšom Androide 14 a ako sme sa dozvedeli, Xiaomi 14 získa 4 ďalšie verzie Androidu a má prísľub 5 rokov bezpečnostných záplat. Na vlajkovú loď teda ide o slušný prísľub aktualizácií, aj keď niektoré značky už začínajú inklinovať k 7 rokom podpory. Srdcom modelu Xiaomi 14 je čipset Snapdragon 8 3. generácie, teda najnovší čipset od Qualcommu určený pre vlajkové lode na rok 2024. Tento čipset vám ponúkne presne to, čo by ste od vlajkovej lode očakávali. Skvelý herný zážitok s možnosťou hrať aj náročnejšie hry. Bonusom je tiež veľká možnosť multitaskingu, práce s náročnými aplikáciami a skvelé výsledky v benchmarkoch. Xiaomi 14 navyše disponuje aj LPDDR5X RAM s veľkosťou 12 GB. Model však prichádza na Slovensko v dvoch pamäťových konfiguráciách, rozdiel je len vo veľkosti interného úložiska typu UFS 4.0. Môžete si teda vybrať medzi kapacitou 256 GB a 512 GB. Rozšírenie o SD kartu však telefón nepodporuje, čo pri ale takejto kapacite vôbec nie je treba. Prejdem k fotoaparátu, ktorý disponuje troma snímačmi. Všetky tri majú 50 megapixelov a hlavným snímačom je nový Light Fusion 900, na ktorom pracovalo práve Xiaomi. Ten doplňa ďalší telefotosnímač s možnosťou snímania makrosnímok a tiež ultraširokouhlý snímač. Samozrejmosťou je aj podpora optickej stabilizácie obrazu a Xiaomi 14 disponuje možnosťou 3,2 násobného optického priblíženia. Fotografie z telefónu sú skvelé a spoluprácu s lejkou je tu značne cítiť. Opäť tu narážame na možnosť využitia dvoch fotografických režimov, ktorými sú lejka Vibrant a lejka Authentic. Xiaomi tu tak opäť dáva možnosť vybrať si, ktorý režim vám je bližší. Vibrant vytvára mierne živšie snímky a Authentic zasa skôr autentické. Z vlastnej skúsenosti však skôr preferujeme režim Vibrant na bežné denné snímky a režim Authentic zasa skôr v tme či prítmi. Väčšinou si však každú snímku vytvorím dva razy, aby som tieto režimy mohla porovnať. Selfie fotoaparát má 32 megapixelov a opäť si zastávam názor, že Xiaomi to vo vlajkovej like sérii so selfie naozaj vie. Xiaomi 14 som rada využívala aj na tieto účely, keďže selfie fotoaparát dokáže zachytiť aj množstvo detajlov, občas aj tie, ktoré by som na snímke nechcela. Napríklad nedokonalosti na mojej tvári. Video telefónu je skutočne dobré. Xiaomi 14 ponúka možnosť natáčania 8K videa pri 24 fps, no na bežné natáčanie som zvolila skôr 4K pri 60 fps. Video pôsobí viac než slučne, ako v denných, tak aj nočných podmienkách, na čo sa môžete pozrieť sami. Takto vyzerá štandardné denné video modelu Xiaomi 14 pri 4K 60 fps prechádzame sa, cítime aj stabilizáciu obrazu. Teda ako pekne nám telefon drží. Video za mňa pôsobí naozaj slušne. Či už v denných, tak aj v nočných podmienkach. A skúsime aj priblíženie. Teda pozrieme sa tu. Máme 2,3 násobné priblíženie. Naozaj slušné. Takto vyzerá nočné video na model Xiaomi 14 pri 4K 60fps. Model síce zvládne aj 8K video pri 24fps, ale pre účely videa postačí aj táto kvalita. Zároveň väčšina ľudí ani 8K video nevyužije. Tak tu máme ukážku. Telefón má aj optickú stabilizáciu obrazu, čo nám tu je teraz pekne vidno. A skúsime si aj priblížiť. Teraz máme 3,2 násobné priblíženie. A všetko krásne vidíme. A takto vyzerá selfie video na Xiaomi 14 pri 4K 60 fps. A ako môžeme vidieť, obraz je ostrý, stabilizácia funguje. Je to skvelé. Po boku videa by som rada spomenula aj kvalitné reproduktory modelu Xiaomi 14, ktoré som využívala naozaj často. S telefónom som sa vybrala do Barcelóny, kde sa tento model oficiálne predstavoval na globálnom trhu, a nemala som tak so sebou svoj reproduktor. Bola som tak odkázaná len na používanie reproduktorov telefónu a to aj keď som si chcela len pustiť hudbu do pozadia. Nemám však na ne žiadne námietky, duálne reproduktory sú skvelé. 3,5 mm konektor v telefóne síce nenájdete, no vyváži to Dolby Atmos a skutočne dobrý zvuk. Xiaomi 14 disponuje aj NFC pre bezkontaktné platby mobilom či USB-C konektorom typu 3.2. Rada by som však ešte vyzdvihla aj haptickú odozvu telefónu, ktorá mi prišla o niečo lepšia a s viac pohotovými reakciami ako pri Xiaomi 13. Haptická odozva telefónu je dnes akýmsi bonusom drahších telefónov a aj keď som v minulosti nevedela zniesť klasické vibrácie, dnes si ju nechávam aktívnu. Môžem skonštatovať, že Xiaomi 14 disponuje najlepšou haptickou odozvou, akú som kedy skúšala. Snímač od tlačkov prstov je optický a nachádza sa štandardne pod displejom tento snímač je presný a nestalo sa mi, že by som s ním mala akýkoľvek problém. Na displeji mimochodom nájdete aj nalepenú fóliu, štandardne od výrobcu, tak ako to má Xiaomi vo zvyku. Batéria modelu Xiaomi 14 má kapacitu 4610 mAh a pri bežnom používaní by som ju klasifikovala ako jednodňovú. S telefónom som dokázala vydržať jeden celý deň aj pri náročnejšom používaní, no je samozrejmosťou, že pri celodennom fotení a natáčaní toho mal už večer dosť. Nabíjanie ponúka Xiaomi 14 pri výkone 90W a ako som už spomenula, 90W adaptér nájdete v balení. Nabíjanie takejto batérie trvá približne pol hodiny, už za pár minúci teda môžete nabiť telefón tak, aby ste s ním mohli ísť napríklad do mesta či do práce. Samozrejmosťou je aj 50W bezdrôtové nabíjanie a 10W reverzné bezdrôtové nabíjanie. Pomocou vášho telefónu tak môžete na cestách nabiť napríklad vaše sluchadlá či dobiť núdzovo svoj druhý telefón. Prešla by som teraz ale k cene. Tá je tento rok skutočne atraktívna, najmä ak vezmeme do úvahy úvodnú ponuku, ktorú si Xiaomi pripravilo. Telefón navyše v porovnaní s minulým rokom získal atraktívnejšiu uvádzaciu cenu, pretože Xiaomi 14 si môžete v základnej konfigurácii 12 plus 256 GB kúpiť už za 899 eur. Minuloročný model v konfigurácii 8 plus 256 GB bol v predaji za 999 eur. Xiaomi teda tento rok navýšilo RAM a znížilo cenu o 100 eur. Vyššiu konfiguráciu si môžete kúpiť za 999 eur, teda tu s 12 GB RAM a 512 GB interného úložiska. Do pozornosti ale dám aj promo akciu, ktorá beží od 26. februára až do 18. marca. V tomto čase môžete využiť akciu vyššej konfigurácie za nižšiu cenu, teda model s 512 GB úložiskom si kúpite už za 899 eur. Bonusom je aj možnosť napísania recenzie na model na stránke heureka.sk alebo my.store.sk, ak si tam kúpite telefón. Za recenziu Xiaomi 14 si môžete vybrať darček v podobe slúchadiel Redmi Buds 5 Pro či fitness náramku, ktorý už vyzerá skôr ako hodinky, Xiaomi Smart Band 8 Pro. Ten Xiaomi predstavilo tiež po boku série Xiaomi 14 a jeho cena na Slovensku je 74,90 eur. Aj na tento náramok pripravujeme samostatnú recenziu, takže ak vás zaujíma, určite nás sledujte ďalej. Tak a toto je odo mňa všetko, dúfam, že ste si moju recenziu užili a zistili ste všetko, čo ste chceli vedieť. A ak by aj nie, určite si rada prečítam vaše komentáre s otázkami a odpoviem na ne. Zatiaľ sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!